Na Slovensku máme aquapark. Hej, sme momentálne v aquaparku. Anyways, toto je taký menší vlog, ktorý z nakupovania. Ale inak ako, proste bol tu Čech a Čech taký, že... Tu vstupovali. Ja proste, vítejte v aquaparku. A my sme v aquaparku, ne? No hej, ale že vítejte No, v aquaparku. momentálne máme v pláne ísť do New Yorkera. Potom Nikoho to do nezaujíma. Bevšky. Menší shopping, lebo... Tam nemôžeš Lebo dotáčať. prečo ne? Je Oh. to zakázané. Nevadí. Máme kúpené, no keď som kúpila iný kraťasy. Sme v Honza parku. A momentálne sa ideme prechádzať po meste. Ideme si kúpiť nejakú vodu. Jak prídem domov, vám urobím ho. Ľudia, tu na Noemka. Na Slovensku máme aquapark. Hej, sme momentálne v aquaparku. Anyways, toto je taký menší vlog, ktorý z nakupovania. Ale inak ako, proste bol tu Čech a Čech taký, že... Tu vstupovali. Ja proste, vítejte v aquaparku. A my sme v aquaparku, ne? No hej, ale že vítejte No, v aquaparku. momentálne máme v pláne ísť do New Yorkera. Nikoho Potom to do nezaujíma. Bevšky. Menší shopping. No, keď som kúpila zmrzlinku. A ja som si kúpila, my sme boli ešte pred zmrzlinou v Tete. Som si kúpila šampón, bo už nemám, aj kondicionér. Nechtiac som započula, že pani povedala, že dajte PIN kód, lebo neviem. A ona povedala, ďakujeme, neviem, dať také proste, že otázala, že aha, PIN kód netreba. A on takto na mňa pokoža, nie. A kámo, proste stane sa do detí. Neznášam. Ja mám furt, že mám hambu, keď idem. Nie, ja reálne neznášam takých ľudí, že proste sa úplne tak kúkajú, že čo? Keď je to úplne akože podľa mňa... No nie, keď to urobíš 100-krát. Ježišmaria, no tak sa to preboha stane. Mrzlinka za 2,50 chutí. Ideme si kúpiť kladovky. Nechcem mača. Ale to chceš toto? Nie, kam, ale malý, to by mohlo byť dobré. A chceš to Stranger Things? Spolu si dáme? Dobre, veľký. Ok. Dobrý deň, môžem vás poprosiť jeden ten veľký sip The Stranger. Jaké chceš mami? Asi dračie ovoce. Ďakujeme. Dobre, ešte mami. Ďakujeme, dovidenia. Čierne jaksky. No, reálne. Niekto ti to zaplatil? Ja. A dovoľ. Nejdeme nikde, hej. Hej. Jak to chutí? Taste test. Nie je to zlé, bez tých guličiek celkom. Fajné. Dobre. Asi pôjdem, vám dotočím to doma. Bye. Už som doma, síce trošku neskôr, ale nevadí. Mám momentálne na sebe tie moje legíny. Anyways, idem vám ukázať hol. Všim tieto. Bude to takto, akože na výšku, čiže smola. Anyways. Ste nevideli. Takto mám proste, hej, obyčajné legíny. Je to celkom ľúbia. Ideme na tie mikiny. Takto som si sadla na posteľ. Mám tu na potom takú baggy mikinu. Je mega baggy, ale je to proste číslo, že XXS. No, tu máte XXS. A mne sa to absolútne akože nechce veriť. Ja keď som to minulé skúšala v obchode, ja som bola taká, že toto je XXS. Anyways, je to baggy, čiže pravdepodobne
to má byť také veľké, čiže... I'm mega cute. Mega cutesy. I really love her. To bude moja obľúbená mikinka teraz. Ale mega zlatá je proste. Ideme na ďalšiu mikinu. Kúpila 2 mikiny, len keby náhodou, lebo proste mala som... Ja som práve v pláne mala kúpiť iba túto mikinu, ale videla som tam takú strašne rozkošnú mikinu. Nie, že rozkošnú, akože som povedala, dobre, to vyzerá dobre, idem si ju vyskúšať. Vyskúšala som si ju halo. Že tá tak dobre vyzerala, reálne idem vám dokázať. To fešne poskladala, anyways, dobre. Takáto proste, hej, počkaj, ja ju zapnem. To je tiež, že akože celkom dosť baggy, ja mám rada baggy mikiny. Proste, hej, takto. Je to, že číslo S. Čiže z New Yorkera. Aj tie leginy, aj toto, aj tú mikinu mám z New Yorkera. Sestre som ešte kúpila kraťasa, to nemusíte vidieť. Anyways. Proste takto, hej, mikinka. Mega rozkošná, mega cutesy. Taká, hej, mikinka. Mega rozkošná, honestly. I really love her. I'm in love. I'm obsessed. A proste nejak takto. Ospravedlňujem sa, že tento vlog je pravdepodobne strašne krátky. Ale blížia sa ďalšie videá, budem robiť, určite budú aj nejaké vlogy z chaty. Čiže tak nejak. Bye. Vím vás pusinky a bye.